Tak čo zlíte, vítam z nového videa. Dneska si tu ideme rozbaliť môj nový mobil. Je to Redmi 14C Xiaomi. Tak ideme na to. Keby ste sa pýtali, jak to... Mám to ešte fóliu, vidíte? A som to urobil, dal som si to pred z prstami. Mám tu nejaký návod. To si potom prečítam. A takto vyzerá celá tá krabica. Najprv musíme toto. Ja sa bojím, že niečo s tým urobím. Neviem, či to robím dobre, ale asi hej. Tak hej, robím to dobre, tak a už mám jedno. Nalepím si to tuto ako na pamiatku. Ešte druhú musím. Táto je. Toto som dostal na národky, lebo dneska mám národky. Pardon. Mám 11 rokov a akurát sme boli aj na, jak sa to volá, Slovan Klabanská Bystrica priateľský a vyhral Slovan. Tak super. Toto počkajte. Ja som to dal opačne. OK, a teraz takto. Ty kokso. To je nabombený. Wow. Dobre, a idem dať aj toto preč. Takýto dobrý foťák má. Tak toto, nechám to zatiaľ takto. Takto to vyzerá celý ten mobil. Ty kokso. Tam môžete vidieť. Takýto mobil pravý si nepredstavoval. Vrátim ho tak. A ešte tu máme, a ešte vo vnútri máme už nabíjačku. Fuj, ale keď chcete viac takýchto, aby som otváral viac takýchto, napríklad aj ochutnávku alebo labubu môžem si kúpiť a natočiť, koho dostanem, tak dajte like a odber a možno budem natáčať aj s týmto, alebo by som urobil svoj druhý kanál s týmto. Ešte uvidím a môžete sa rozlúčiť s týmto, s touto krabicou a novým telefónom mojím, aj so mňou. Tak ďakujem za vám, že ste pozreli toto video, dajte like a odber a u ďalšieho videa čaute!